No a my sa posunieme ďalej, pretože v nasledujúcej reportáži vás zavedieme do Terne pri Prešove. V rámci športových aktivít sa v obci najlepšie darí členom dobrovoľného hasičského zboru. Veď minulý rok dievčatá z Terne obsadili na majstrovstvách Slovenska pekné 3. miesto a chlapci tento rok bojujú o účasť na šampionáte. Najdôležitejšie je nabrať vodu z nádržem. Strojník musí počkať, kým mu nalejú vodu do stroja, potom dopraviť tú vodu až do tých terčov. Hodnotí sa čím skôr zrazený ten terč. Ženy Terňa 1994 a žiaľ ženy Ovičie neplatný pokus. V tom hasičskom športe je najdôležitejšie podľa mňa kľud v rukách. Nesmú sa ruky trasť. Tá rýchlosť už je to samozrejme dôležitá rýchlosť pre tých hasičov, ktorí behajú ku terčom. Ale ten zbytok potrebujú byť šikovní. Nakoľko je dôležité rozcvičiť sa pred samotným zásahom? Tak myslím, že veľmi dôležité, lebo v podstate na tých 15 sekúnd každý musí podať maximálny výkon a tie šlachy musia byť rozohraté, rozcvičené, aby nedošlo k nejakému úrazu. Hej. Takže tam ide každý na maximum, tak to je veľmi dôležité. Čo je najdôležitejšie pri tomto útoku? Ktorá z tých činností? No tam je dôležitý každý, určite každý. Je to na všetkých. A čo je najťažšie? Pre koho je to najťažšie? Tak to je ťažko povedať. Možno pre toho, kto netrénoval, asi je to najťažšie, ale keď je zohratý tým, že všetci 7 sú akože natrénovaní na 100%, tak potom nie je problém, ide to. No stále sa môže stať nejaká chybička, že niekto proste zaváha. Už to vidno každú sekundu na čase. Obidve domáce družstvá patrili medzi favoritov súťaže. Ženy obhajovali minuloročné víťazstvo a muži ho chceli po 3 rokoch opäť získať. To sa im podarilo až v záverečnom rozstrele s družstvom Zvyšnej vôle. Domáci v ňom boli o 400 sekundy rýchlejší. Samozrejme, že kúsok nás to mrzí, ale je to niekedy aj o šťastie, no, takže bohužiaľ. Stávajú sa takéto situácie často na súťažiach, alebo to bolo poprvýkrát? Veľakrát sa to stáva. Hlavne tie stotiny, to mrzí to, ale čo už, stáva sa. Svoj cieľ napokon splnili aj ženy a tak obidva poháre pre víťazov ostali tento rok v Terni. Čo bolo dneska to najťažšie? Myslím, že asi to napätie pred tým útokom, keď vlastne každý, že áno, môže vyhrať o žene a také očakávania, či vyhráte, či nie. Je to napätie určite. Ľudia od nás očakávajú domáce víťazstvo a je to, by som tak povedal, že je to dosť pod aj veľkým tlakom súťaži doma, ako niekde inde v okrese. A si myslím, že dnes sme to zvládli na jednotku. Budete aj naďalej pokračovať v tejto peknej tradícii? Určite budeme. Určite fotbal nie je tak dobrý, ale hasiči sú dobrí, takže budeme pokračovať a verím, že chlapcom sa toho roku podarí, dám ich sem Slovensko. Ďakujem.